Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. V dnešnom videonávode si spoločne uháčkujeme tento roztomilý háčkovaný kabát Bunny. Kabát je na veľkosť 4 až 5 rokov a rozmery sú nasledovné. Rozpis na iné veľkosti nájdete v odkaze pod videom. Kabát môžete uháčkovať v rôznych farebných kombináciách a tak môžete vytvoriť dievčenskú aj chlapčenskú verziu. Je na vás, či pridáte roztomilé zajačie ušká a chvostík, alebo si ho dotvoríte podľa seba. Nápadov je veľa. Tak len veselo do tvorenia. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Hrúbka priadze je DK, čiže môžete použiť akúkoľvek priadzu o hrúbke DK. Toto je 100 gramové klpko s návinom 300 metrov. Je to 100% akryl, odporúčaný háčik 4 mm. Čiže toto je jedna farba a ešte budeme potrebovať takú istú priadzu inej farby. Čiže toto je moja základná farba, jedna, druhá. Okrem priadzy budeme potrebovať háčik. Ja použijem 6 mm háčik, pretože priadzu budeme dávať dvojmo. Čiže háčik, ďalej nožnice, ihlu na zapracovanie, nejaké značkovače, 3 ozdobné gombíky, tieto majú 2,5 cm a ešte aj ihlu na prišitie gombíkov. Ak to máme, môžeme začať pracovať. Zoberieme si priadzu, ja začnem touto bledou, takto dve nitky, čiže budeme robiť dvojmo a háčik. Urobíme si základné očko. A budeme potrebovať 55 reťazkových očiek. 1, 2, 3. ...53, 54, 55. Takže máme základnú reťazku 55 reťazkových očiek. Ideme robiť prvý riadok. Urobíme krátky stĺpik do druhého očka od háčika. 1, 2. A ďalej budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Až prídeme na koniec a budeme mať 54 krátkych stĺpikov. Takže robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Prišli sme na koniec, posledný krátky stĺpik do posledného očka. Takže prvý riadok máme hotový, máme 54 krátkych stĺpikov, 54 očiek. Ideme na druhý riadok. Od druhého riadku začneme rozširovať a urobíme si. Otočíme, urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ako na začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky nájdete v odkaze pod videom. Ja si sem dám značkovač, aby som vedela, kde potom mám vkladať, nech sa mi to nestratí. Teraz jedno očko preskočím, do ďalšieho očka pôjdu 2 dlhé stĺpiky. 1 a ešte 1. Čiže takto.
Máme krajný dlhý stĺpik, preskočili sme očko a do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Teraz máme 3 dlhé stĺpiky. Znovu jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Raz, 2. Jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Raz, 2. Teraz máme 2, 4, 6, 7. A ešte raz. Jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Raz, 2. Čiže takto máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 očiek. Týchto 9 očiek nám začne tvoriť jednu prednú časť. Ideme si vytvoriť roh. Do ďalšieho očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Čiže takto do toho prostredného vkladáme značkovač pre lepšiu orientáciu, aby sme vedeli, kde budeme v ďalšom, v tom ďalšom riadku zase rozširovať. Takže takto. Teraz ideme na rukávovú časť a znovu jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Jedno očko preskočíme, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Máme 2, 4, 6, ešte raz. Jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Čiže toto bude rukávová časť. Do ďalšieho očka vytvoríme roh, čiže urobíme 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3. Do prostredného očka vkladáme značkovač. Takto. Ideme na chrbtovú časť. Tam potrebujeme 16 dlhých stĺpikov, takže ideme jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Očko preskočím, do ďalšieho 2. Preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Preskočím, do ďalšieho 2. Preskočím, do ďalšieho 2. Máme 2, 4, 6, 8, 10. Preskočím, do ďalšieho 2. Preskočím, do ďalšieho 2. Preskočím, do ďalšieho 2. Čiže máme odtiaľto 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 dlhých stĺpikov, 16 očiek. Znovu vytvoríme roh, 3 dlhé stĺpiky do ďalšieho očka. 3. Do prostredného znovu vkladám značkovač. A ideme znovu rukávová časť. Jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Máme 6 a ešte raz preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Čiže 8, rukávová časť, tak ako tu. Vytvoríme roh, do ďalšieho očka 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3. Do prostredného vkladám značkovač. No a ešte predná časť. Preskočím očko, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky.
preskočím do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky, preskočím do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky a ešte do posledného očka 1 dlhý stĺpik. Čiže znovu máme aj na tejto strane tu 2, 4, 6, 8 a 9 krajový. Čiže takto máme druhý riadok hotový. Táto strana bude lícová strana, táto strana, kde robíme krátke stĺpiky, bude rubová strana. Ale zase záleží na vás, ako sa vám bude páčiť. Takže ideme na riadok 3. Jednoreťazkové očko, ktoré mi bude slúžiť iba na otočenie. Otočím. Budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k značkovaču. Takže po jednom krátkom stĺpiku no a prišli sme sem k značkovaču, čiže toto je náš roh a tu budeme robiť, tam kde máme značkovač, 3 krátke stĺpiky. 1, 2, 3. Takto. Znovu do toho prostredného, 1, 2, 3, do prostredného vkladám značkovač. Pokračujeme ďalej, až prídeme k značkovaču, čiže zase budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k značkovaču. No, prišli sme k značkovaču, čiže takto a znovu tu, kde máme značkovač, urobíme 3 krátke stĺpiky. 1, 2, 3. Naspäť si vkladám značkovač do toho prostredného. Čiže z tých 3. Hej, takto. A znovu prejdeme si chrbtovú časť. Urobíme po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k značkovaču, tu kde máme značkovač, 3 krátke stĺpiky. Znovu po jednom krátkom stĺpiku, prídeme sem, 3 krátke stĺpiky, po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec, taktiež krátky stĺpik aj do tohto posledného očka. Takže máme tretí riadok hotový. Čiže takto nám to zatiaľ vyzerá. Ideme na štvrtý riadok. Takže otočím na začiatku krajný dlhý stĺpik. Lepšie sa mi potom vkladá. A ideme robiť vzor, ideme robiť tie dlhé stĺpiky, čiže jedno očko preskočím do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Jedno očko preskočím do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky a pokračujeme ďalej, až prídeme k značkovaču.
No a prišli sme k značkovaču, čiže takto. Preskočím 2, preskočím 2, preskočím 2, preskočím 2, preskočím 2. Prišli sme k značkovaču, tu kde máme značkovač, znovu vytvoríme roh, ako sme robili tu, čiže urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Do prostredného vkladám značkovač, tvorí mi roh. No a rovnakým spôsobom budeme pokračovať ďalej, čiže jedno očko preskočím do ďalšieho, 2 dlhé stĺpiky. A prejdeme si aj rukávovú časť. 2, skočím, 1, 2, preskočím, 1, 2, preskočím, 1, 2, preskočím, 1, 2. Znovu máme značkovač, čiže tam, kde máme značkovač, robíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. A znovu budeme robiť, pokračujeme so vzorom a prejdeme si rovnakým spôsobom chrbtovú časť. Tu, kde máme značkovač, pôjdu 3 dlhé stĺpiky. Pokračujeme so vzorom, značkovač, kde máme 3 dlhé stĺpiky a pokračujeme, až prídeme na koniec. Dlhý stĺpik aj do posledného očka. Takže pokračujeme ďalej. No a prišli sme na koniec, takto, a do posledného tiež dlhý stĺpik. Takže máme už aj 1, 2, 3, 4 riadok hotový. Rovnakým spôsobom budeme pokračovať ďalej a riadky 5 až 12 budeme vlastne opakovať riadok 3 až 4. Čiže pokračujeme ďalej a stále opakujeme riadok 3 a riadok 4. Až vlastne budeme končiť riadkom 12. Takže pokračujeme ďalej. Nezabúdať na to, že tu, kde máme značkovače, v krátkych, alebo s riadkami v krátkych s krátkými stĺpikmi dávame 3 krátke stĺpiky a tu v riadku s dlhými stĺpikmi, kde máme značkovač, dávame 3 dlhé stĺpiky. Čiže pokračujeme rovnakým spôsobom a musíme mať dohromady 12 riadkov. Keď máme hotových 12 riadkov, 2, 4, 6, 8, 10, 12, prídeme na koniec a tu už si vymeníme priadzu, čiže nadpojíme si miesto jednej tej bledej už aj jednu tmavú. Ako nadviazať priadzu nájdete taktiež v odkaze pod videom. Čiže prišli sme na koniec, ešte do posledného očka, posledný dlhý stĺpik. Čiže takto. Máme priadzu nadpojenú. No a teraz jedno reťazkové očko, ktoré slúži na otočenie, otočím a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k značkovaču. Takže ideme po jednom krátkom stĺpiku. A prišli sme k značkovaču. Čiže tu. A tu, kde máme značkovač, urobíme ešte jeden krátky stĺpik. Značkovač si tu nechám, čiže takto. Teraz celú túto rukávovú časť preskočím a ideme tu, kde máme znovu ďalší značkovač. A tu, kde máme ďalší značkovač, urobíme znovu krátky stĺpik. Čiže tu, kde máme značkovač, pôjde tiež
krátky stĺpik, čiže sme si spojili prednú a zadnú časť. Takto, čiže toto bude vlastne rukav. Značkovače si ešte nechajte. A pokračujeme zase ďalej po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k ďalšiemu značkovaču. Čiže pokračujeme ďalej. No a prišli sme k ďalšiemu značkovaču. A tu, kde máme značkovač, urobíme krátky stĺpik. Znovu túto časť preskočíme a ideme sem, kde máme značkovač a urobíme tu, kde máme značkovač, tiež krátky stĺpik. A pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, krátky stĺpik do posledného očka. Čiže takto nám to vyzerá. Spojili sme si prednú a zadnú časť. Čiže tu sme si spojili aj druhá strana. Ďalej budeme pokračovať, že budeme striedať znovu riadky s dlhými a s krátkými stĺpikmi. Čiže toto sme mali riadok 13 a budeme ďalej pokračovať. Čiže teraz ide zase riadok s dlhými stĺpikmi, riadok 14. Na začiatku dlhý stĺpik bez reťazky. A pokračujeme ďalej so vzorom, čiže jedno očko preskočím do ďalšieho, dva dlhé stĺpiky. Preskočím dva dlhé stĺpiky. No, prišli sme sem, kde to máme vlastne ten spoj a pokračujeme len ďalej. Preskočím do ďalšieho dva dlhé stĺpiky. Preskočím do ďalšieho dva dlhé stĺpiky. Čiže takto a ďalej pokračujeme, až vlastne prídeme na koniec. A znovu sme prišli sem, čiže jedno očko preskočím do ďalšieho dva dlhé stĺpiky. A pokračujeme, preskočím do ďalšieho dva dlhé stĺpiky. A pokračujeme. No a prišli sme na koniec. Dlhý stĺpik ešte do posledného očka. Takže takto nám to zatiaľ vyzerá. Tu je ten spoj, čiže priestor na rukav, zadná časť, predná časť. Takže takto. Ďalej budeme pokračovať rovnakým spôsobom. Budeme robiť riadok s krátkými stĺpikmi, že budeme dávať po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Na začiatku jedno reťazkové očko na otočenie. A v riadku s dlhými stĺpikmi na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky a robíme vzor, jedno očko preskočím, dva dlhé stĺpiky do ďalšieho očka a tak si to prejdeme celé dokola. A budeme robiť, vlastne tu sme urobili 12 riadkov
A taktiež urobíme takto, že máme dve nitky, jednu bledú, jednu tmavú, urobíme tiež 12 riadkov. Takže pokračujeme ďalej. Jedno reťazkové očko na otočenie. Otočím a robím po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Takže musíme mať zase touto farbou, čiže kde striedame, kde máme jednu tmavú, jednu bledu, taktiež musíme mať 12 riadkov. Keď máme ďalších 12 riadkov hotových, 2, 4, 6, 8, 10, 12, prišli sme sem na koniec a tu ešte si nadpojíme, zase túto bledu dáme už preč a nadpojím si túto druhú tmavú. Znovu ako nadväzujeme, nájdete v odkaze pod videom. Takže ešte a do posledného ešte dlhý stĺpik a vlastne už tu mám obidve tie tmavé. No a ďalej budem pokračovať s touto tmavou a urobím zase ďalších, nie 12, ale urobíme ešte 13 riadkov. Takže otočím do reťazkové očko a idem teraz po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, potom zase riadok s dlhými stĺpikmi a urobím si ešte ďalších 13 riadkov. Čiže budeme končiť s riadkom s krátkými stĺpikmi. Takže pokračujeme. Keď máme už aj 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 riadkov hotových, aj spodnú časť, nebudeme ukončovať, necháme si to takto, aby sme to potom mohli ešte obháčkovať, aby sme nemuseli zase nadväzovať priadzu. Ideme si teda najskôr ešte urobiť kapucňu. Na kapucňu si zoberieme túto bledú priadzu, čiže tak toto máme, toto je lícová strana a my nadpojíme priadzu tu, kde sme začínali. Sem. Cez základné očko. Prevlečiem, tieto konce si hneď zahačkujeme, jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. Budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Na začiatku sme mali 54 očiek, čiže aj teraz urobíme 54 krátkych stĺpikov, čiže 1 do ďalšieho očka, 2, 3 a takto si to prejdeme až do konca. Budeme mať 54 krátkych stĺpikov do každého očka. Jedna, 52, 53 a ešte posledné 54. Čiže robíme kapucňu a teraz máme na začiatku 54 krátkych stĺpikov. Ideme na druhý riadok, otočím, urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky a budeme pokračovať so vzorom tak, ako sme robili aj vlastne celé telo toho kabátika. Takže jedno očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky, 1, 2, preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky a takto budeme pokračovať a budeme znovu striedať riadok 1 a 2.
Čiže takto. Len pokračujeme ďalej a striedame riadok znovu s krátkými stĺpikmi a riadok s dlhými stĺpikmi. No a prišli sme na koniec, 2 dlhé stĺpiky a do posledného očka ešte tiež 1 dlhý stĺpik. Čiže takto. A znovu jedno reťazkové očko, otočíme a budeme robiť riadok s krátkými stĺpikmi, takže budeme dávať po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. A potom zase riadok s dlhými stĺpikmi a opakujeme. Čiže pokračujeme ďalej. Ak máme hotový dostatočný počet riadkov, ja mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 riadkov a kapucňa meria 25 cm. Čiže tu odtiaľto sme začali, 25 cm. Ideme si ju spojiť. Vnútornú stranu, čiže toto je vnútorná strana, to je vonkajšia strana, vnútorná strana k sebe. Preložíme na polovičku a spojíme túto do prvého očka, takisto do tohto prvého očka a urobíme pevné očko. A budeme robiť po jednom pevnom očku a budeme brať iba zadné očka z každej strany. Čiže zadné očko toto a taktiež toto a urobíme pevné očko. A znovu do ďalšieho očka, zadné očko. Nestiahovať, nechať voľnejšie, aby sa to nestiahlo. Čiže robíme po jednom pevnom očku do každého očka a berieme iba zadné, tie vnútorné očka. No a prišli sme na koniec. Tu máme ešte posledné 2 očka, taktiež vnútorné očko, jedno, druhé. Prevlečieme a teraz ukončíme. Čiže takto nám to vyzerá. Čiže toto je tá vrchná časť. No a samozrejme zašijeme koniec. Takže hotovo je už aj kapucňa. Keď už máme teda hotovú aj kapucňu, ideme si to ešte obháčkovať. Tu sme skončili, tu sme robili vlastne na spodu posledný riadok s krátkými stĺpikmi. Takže ideme robiť teraz tu. Budeme pokračovať ďalej. Urobíme jedno reťazkové očko a urobíme krátky stĺpik tu okolo tohto krajného krátkeho stĺpika. Teraz tu máme ďalej dlhý stĺpik, tak okolo neho urobíme 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Tu máme krátky stĺpik, čiže okolo krátkeho stĺpika 1 a okolo dlhého budeme robiť 2 krátke stĺpiky a striedame 1 a 1, 2
a znovu 1 okolo toho krátkeho stĺpika a tu okolo dlhého pôjdu 2 krátke stĺpiky a pokračujeme, až vlastne prídeme hore ku kapucni. No, prišli sme sem, tu sme nadpájali vlastne kapucnu, čiže sem okolo tohto krátkeho stĺpika pôjde krátky stĺpik a tu okolo tohto krajného stĺpika tiež krátky stĺpik. Tu máme dlhý stĺpik, čiže okolo neho pôjdu 2 krátke stĺpiky a znovu budeme striedať. Tu, kde máme riadok s krátkými, pôjde krátky 1 a kde máme dlhé stĺpiky, tam pôjdu 2. Raz, 2 a pokračujeme, až prídeme vlastne na vrch kapucne. No a prišli sme sem hore, čiže tu bol dlhý stĺpik. Raz, 2. Tu, kde sme spájali, tu dáme 1 krátky stĺpik a zase budeme pokračovať ďalej druhou stranou, čiže pôjdeme okolo dlhého stĺpika, pôjdu 2 krátke a okolo krátkeho pôjde 1 krátky stĺpik. A pokračujeme a takto si to isto, tak rovnakým spôsobom, takisto si to prejdeme aj túto druhú stranu. Presne takisto ako bola táto strana. Čiže tu, keď prídeme na ten spoj, nezabudnúť, že tu máme riadok s krátkými stĺpikmi, aj tu máme riadok s krátkými stĺpikmi, čiže tam ide po jednom. Takže pokračujeme a vidíme sa zase na konci. No a prišli sme na koniec, čiže tu máme ešte krátky stĺpik. Čiže takto. Teraz jednoreťazkové očko otočím a ideme zase naspäť a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže po jednom robíme do každého očka po jednom krátkom stĺpiku. Takže pokračujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, posledný krátky stĺpik do posledného očka. Čiže takto. Teraz v tomto ďalšom riadku si urobíme otvory na gombiky. To znamená, že keď si to takto dáte spolu, takto. Tu sme spájali, čiže tu sme pripájali vlastne kapucňu, čiže nie do tohto ďalšieho, ale do druhého očka. Čiže tu sme spájali a tu 1, 2, vložím značkovač. Teraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, do 14. očka vložím značkovač a znovu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Do 14. tiež vložím značkovač.
Je to na tejto strane, čiže takto keď si to dám, tak na ľavej strane tu budeme robiť otvory na gombíky, tuto potom našijeme gombíky, čiže toto je ľavá strana, otvory, tu pôjdu gombíky. Teraz prišli sme na koniec, urobíme jedno reťazkové očko, otočím a budeme robiť po jednom krátkom slopiku do každého očka, až prídeme k prvému značkovaču. Takže robíme po jednom krátkom slopiku, až prídeme k značkovaču. No a prišli sme k značkovaču. Ešte jeden krátky stĺpik tam, kde máme značkovač. Teraz dve reťazkové očka. Dve očka preskočíme a budeme pokračovať ďalej po jednom krátkom stĺpiku, čiže takto, po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme k ďalšiemu značkovaču. Takže pokračujem po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a prišli sme k značkovaču. Krátky stĺpik tu, kde máme značkovač. Dve reťazkové očka. Dve očka preskočíme do ďalšieho krátky stĺpik a znovu budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme k tretiemu značkovaču. Takže prišli sme k značkovaču, krátky stĺpik tu, kde máme značkovač, dve reťazkové očka, dve očka preskočím a teraz budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec . No a prišli sme na koniec. Krátky stĺpik do posledného očka. Čiže takto. Tu sme si vytvorili 1, 2. Kde mi ušlo? 1, 2, 3. Tu máme 3 otvory na gombíky. Teraz ideme na ďalší riadok, jedno reťazkové očko, otočím a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme k reťazkovému priestoru. Takže po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No a prišli sme k prvému reťazkovému priestoru a do reťazkového priestoru urobíme dva krátke stĺpiky. Čiže takto a pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme k ďalšiemu reťazkovému priestoru. Do reťazkového priestoru urobíme dva krátke stĺpiky a potom ešte raz zopakujeme tiež do reťazkového priestoru dva krátke stĺpiky a pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Prišli sme k druhému reťazkovému priestoru, čiže dva krátke stĺpiky. Raz, dva. No a pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme k ďalšiemu reťazkovému priestoru. A posledný reťazkový priestor, čiže tiež dva
krátke stĺpiky, čiže takto nám to vyzerá. Tu máme jeden, druhý, tretí a pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec. Krátky stĺpik do posledného očka. Ešte si urobíme jeden riadok, ozdobný riadok, a budeme ho robiť z račích stĺpikov. A s týmito račími stĺpikmi si to prejdeme vlastne celé dokola. Takže jednoreťazkové očko a urobíme späť krátky stĺpik do toho posledného očka. A budeme znovu krátky stĺpik do predchádzajúceho očka. Čiže vraciame sa naspäť a robíme vlastne račie stĺpiky. Robíme krátke stĺpiky, ale ideme smerom naspäť. Čiže celé si to takto prejdeme. No a prišli sme na koniec. Čiže krátky stĺpik, ten račí do posledného očka. A ešte budeme pokračovať ďalej a obháčkujeme si aj spodnú časť. A ďalej budeme pokračovať. Čiže tu máme ďalší krátky stĺpik. Čiže tu bol krajný, tu je ďalší krajný. A ideme sem do tohto ďalšieho krajného. A spravíme račí stĺpik tu do ďalšieho očka. Ďalší račí stĺpik. Čiže takto sme si prešli ten spodok a ešte jeden. Čiže takto. No a teraz tu budeme pokračovať ďalej po jednom račom stĺpiku do každého očka. No a prišli sme na koniec. Tu máme ešte krátky stĺpik. A tu máme bočné krajné stĺpiky, takže ideme okolo prvého, druhého a ešte okolo tretieho. Čiže takto ukončíme. V tomto prípade potiahnem a zašijeme konce. Máme aj lem, už to máme obhačkované. Môžeme si robiť rukáv. Takže ideme si robiť rukáv. Začneme riadokom s krátkými stĺpikmi a pôjdeme odtiaľto vnútornou stranou. To znamená, urobím si základné očko. A tu, kde máme značkovač, nadpojím priadzu, čiže vidím, mám jednu takú, prevlečiem jednoreťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka. Čiže takto a pokračujem po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Toto si môžeme hneď zahačkovať. Čiže ideme takto vnútornou stranou a robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka.
No a prišli sme na koniec, krátky stĺpik aj sem, tu kde sme mali tento značkovač. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Máme 32 krátkych stĺpikov. Čiže prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. Otočíme. Teraz urobíme začiatočný dlhý stĺpik do tohto očka, kde sme spájali. A ešte jeden dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže takto. Očko preskočím, do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky a pokračujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, posledné 2 dlhé stĺpiky. Čiže tu máme jedno očko, preskakujeme a spojíme pevným očkom do prvého tohto začiatočného dlhého stĺpika. Jedno reťazkové očko otočím. Čiže každý riadok budeme otáčať. Otočím. Urobíme krátky stĺpik do toho istého očka a robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Prišli sme na koniec. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže takto. Otočím. Teraz pozor. Budeme robiť začiatočný dlhý stĺpik nie do tohto istého očka, ale sem, aby sme išli vlastne medzi tie Včka, aby nám vzor pekne pokračoval ďalej. Čiže urobíme začiatočný dlhý stĺpik, ale sem do tohto očka. Ešte jeden dlhý stĺpik. Teraz očko preskočím, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Aby nám vzor išiel pekne rovno ďalej. Čiže takto. Tu. Aby nám pekne pokračoval ďalej. No a pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom. Prídeme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Znovu otočíme, robíme rád s krátkými stĺpikmi a tak ďalej. Striedame. A urobíme si 2, 4, 6, 8, 10, 12 riadkov takouto farbou, čiže jedna nitka bledou, jedna nitka tmavou. Potom si nadpojíme tmavú a budeme znovu robiť 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, čiže budeme končiť s riadkom s krátkými stĺpikmi. Urobíme 13 riadkov touto tmavou, čiže kde budeme mať obidve nitky tmavou a ešte si, keď vlastne budeme končiť, prídeme na koniec, čiže budeme robiť to vnútornou stranou, ten krátky stĺpik a potom si urobíme ešte jeden rád týmito račími stĺpikmi, tak ako sme robili dokola, čiže keď to takto potom pekne vyvrátime, tak tie račie stĺpiky budú takto zvonku. No a keď prídeme na koniec, ukončíme, zašijeme konce. Čiže takýmto spôsobom si robíme rukav. 12 riadkov takto, 13 riadkov touto farbou a plus ešte jeden riadok račími stĺpikmi. Prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme hotové na rukave 2, 4, 6, 8, 10, 12 riadkov takto. A ešte 13 riadkov touto zelenou 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ešte si urobíme posledný riadok a bude z račích stĺpikov. Takže jedno reťazkové očko a budeme sa takto znovu vrácať naspäť, čiže robíme račie stĺpiky. A do ďalšieho očka.
Takto si to prejdeme celé dokola. Vraciame sa touto vnútornou stranou, pretože to budeme vytáčať von, tak aby bol kraj pekný. No a prišli sme na koniec. Ukončíme. Zašijeme koniec. No a teraz, keď rukav vyvrátime, tak ten pekný kraj máme takto pekne zvonku. Čiže takto. Ideme si prišiť gombíky, čiže takto si to pekne preložím. Tu, kde máme vlastne tú dierku. Čiže sem prišijeme gombík. Ideme si ešte uháčkovať uška. Zoberieme si priadzu, ja použijem túto bledú, tiež dvojmo, háčik. Urobíme si magický kruh. Jednoreťazkové očko. Ideme robiť prvý riadok. Prvý riadok budeme robiť do kruhu, do tohto kruhu a urobíme 6 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Do posledného vkladám značkovač. Kruh zatiahnem. Prvý riadok máme hotový. Ďalej budeme pokračovať do kruhu, nespájame. Ideme na druhý riadok. Do ďalšieho očka urobíme 2 krátke stĺpiky. Jeden, 2. Budeme robiť po 2 krátke stĺpiky do každého očka. Takže ideme. 1, 2. 1, 1, 2, 1, 2 a do posledného tiež 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Vkladáme naspäť značkovač do posledného očka. Takže máme 12 očiek v tomto riadku, čiže druhý riadok máme hotový. A robili sme po 2 krátke stĺpiky do každého očka, máme 12 očiek. Ideme na tretí riadok a budeme robiť
Do ďalšieho očka 1 krátky stĺpik, do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A budeme striedať 1 a 2. Raz, 2. A dokola. Do ďalšieho 1, do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. 1 a 2. 1 a 2. A ešte posledný krát 1 a do posledného očka 2 krátke stĺpiky. Raz, 2. Takže máme tretí riadok hotový a máme 18 očiek. Ideme na štvrtý riadok. Budeme robiť do ďalších dvoch očiek po jednom krátkom stĺpiku 1, 1 a do ďalšieho očka 2 1, 2 a striedame 1, 1 do ďalšieho 2 1, 2 a tak si to prejdeme dokola 1, 1 a 2 1, 1 a 2. 1, 1 a 2. A ešte 1, 1 a do posledného 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Vkladám naspäť značkovač do posledného očka. Štvrtý riadok máme hotový a máme 24 očiek. Ideme na 5. riadok a v 5. riadku budeme robiť do 3 očiek po jednom a do ďalšieho 2. Takže 1, 1, 1 a do ďalšieho 2 1, 2 a znovu do 3 po jednom 1, 1, 1 a do ďalšieho 2 1, 2 a znovu do 3 po jednom 1, 1, 1 a do ďalšieho 2 do 3 po jednom 1 a do ďalšieho 2 1, 2 do 3 po jednom a do ďalšieho 2 a ešte posledný krát do 3 po jednom 1, 1, 1 a do posledného očka 2 krátke stĺpiky. Raz, 2. Vkladám naspäť značkovač. Čiže máme 5. riadok hotový a máme 30 očiek. Ideme na 6. riadok a budeme robiť do 4 po jednom a do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. Takže 1, 1, 1, 1 a do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. Raz, 2 a znovu do 4 po jednom, do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. 1 a do ďalšieho 2. A takto si to prejdeme dokola. Do 4 po jednom a do ďalšieho 2. A do posledného 2
krátke stĺpiky. Raz, dva. Takže máme už aj 6. riadok hotový a v 6. riadku máme 36 očiek. Ďalej budeme robiť riadok 7, 8, 9, 10 a 11, čiže 5 riadkov budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže nasledujúcich 5 riadkov robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Takže robíme 5 riadkov. Takže tu sme posledný krát rozšírili 1, 2, 3, 4, 5 riadkov. Máme hotových. Teraz tu si zašijeme tento koniec, aby nám to neušlo. No a toto si môžeme nechať. Pokračujeme ďalej. Ideme na riadok 12 a budeme robiť do 4 očiek po jednom. 1, 2, 3, 4 a 2 dáme spolu. A budeme to robiť takto. Zoberiem si toto jedno predné očko. Tu tiež len predné očko. Teraz prevlečiem cez tie dve očká. Na háčiku mám dve očka a prevlečiem ešte cez dve očka, čiže dokončím krátky stĺpik. Čiže takýmto spôsobom budeme spájať dve očka spolu. Teraz znovu do 4 po jednom. 1, 2, 3, 4 a 2 dáme spolu. Čiže idem len cez to prvé očko. Jedno, druhé. Prevlečiem cez dve a prevlečiem ešte raz cez dve. A znovu do 4 po jednom. Raz, 2, 3, 4 a 2 spolu. Jedno, druhé. Cez dve, cez dve. A zase 1, 2, 3, 4, 1, druhé, cez dve, cez dve. 1, 2, 3, 4 a 2 spolu. A ešte posledný krát. 1, 2, 3, 4 a posledné dve očka spolu. Jedno, druhé a vložím naspäť značkovač. Čiže máme riadok 12, máme 30 očiek. Teraz budeme robiť riadky 13, 14, 15, 16, čiže 4 riadky budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Takže robíme 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Napíšeme na koniec. Čiže 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka máme hotové. Teraz ideme na riadok 17 a v riadku 17 budeme robiť do 3 očiek po jednom krátkom stĺpiku. 2, 3 a 2 spolu. Jedno, druhé, cez dve a ešte raz cez dve. Takže do 3 po jednom, 3 a 2 spolu. Jedno, druhé. A opakujeme až do konca. 1, spolu. 1, 2. Vrátim naspäť značkovač. Takže máme už aj riadok 17 a máme 24 očiek. Teraz budeme robiť znovu
4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, čiže riadok 18, 19, 20, 21. 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No, prišli sme na koniec, čiže 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka máme hotový, čiže riadok 21 je hotový. Ideme na riadok 22. V riadku 22 budeme robiť do dvoch očiek po jednom, raz, dva a dva dáme spolu, 1, 2 a znovu do dvoch po jednom, 1, 2 a 2 spolu a takto si to prejdeme dokola. Vrátim naspäť značkovač, čiže máme riadok 22 a máme 18 očiek dokola. Znovu urobíme 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, čiže riadky 23, 24, 25 a 26 po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Prišli sme na koniec. Vložím značkovač naspäť. Takže máme ďalšie 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže riadok 26 hotovo. Ideme na riadok 27 a budeme robiť do ďalšieho očka krátky stĺpik a ďalšie 2 dáme spolu. A znovu do ďalšieho očka krátky stĺpik a 2 spolu. Do ďalšieho jeden krátky stĺpik a 2 spolu. Jeden krátky stĺpik do ďalšieho očka, 2 spolu. Do ďalšieho 1, 2 spolu. A ešte raz. Jeden krátky stĺpik do ďalšieho očka a 2 spolu. Vrátim naspäť značkovač. Čiže máme riadok 27 hotových, teraz máme dokola 12 očiek. Ďalej budeme robiť 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, čiže riadok 28, 29, 30 a 31. Robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No a prišli sme na koniec, čiže máme už aj 31. riadok hotový, čiže robili sme 4 riadky po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže takto sme skončili, takto si to stlačíme. Teraz budeme spájať tieto vrchné očka spolu dohromady. Čiže budeme robiť 6 krátkych stĺpikov. Idem hneď sem do tohto posledného. Tu sem z jednej strany a tu očko z druhej strany. A urobím krátky stĺpik. Čiže prvý jeden, ďalšie 2 očka spolu. 1, 2, 3, 4, 5 a ešte tieto posledné 2 spolu, 6. Čiže takto. Nechám si dlhšiu nitku, aby som to mohla potom prišiť a zatiahneme. Čiže jedno uško máme hotové a rovnakým spôsobom si urobíme aj druhé uško. No a keď máme obidve uška hotové, ideme si ich prišiť. Takže ideme si prišiť uška.
Budem ich prišívať do tohto riadku s krátkými stĺpikmi a tu sme mali 1, 2, 3 krát, čo sme dávali tie 2 dlhé stĺpiky do jedného očka, čiže do tohto posledného, čiže tu začnem. A idem prišívať. No ešte zašijeme koniec. Ja tú nitku takto stiahnem do toho uška. Takže jedno uško je hotové, jedno máme prišité. Ešte druhé uško. Čiže do tohto riadku, tu do tohto riadku s tými krátkými stĺpikmi. No a zašijeme koniec. A ja si tiež túto nitku takto do uška stiahnem. No a hotovo. Aj druhé uško je hotové, prišité. No a už si len priviažeme brmbolec ako chvostík. Brmbolec som robila na takejto pomôcke, ktorá má 8 cm. Ako robiť brmbolce nájdete v odkaze pod videom. Takže už len priviazať brmbolec. Čiže ja ho priviažem sem, kde sa mi to stretáva v strede. No a zašijeme konce. A hotovo. Tak a hotovo. Verím, že sa vám háčkovaný kabát Bunny podaril a tešíte sa rovnako ako ja. A malí nositelia sa môžu píšiť vašou prácou.
Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!